Verejnosť môže už po 11. krát rozhodovať o záchrane niektorých historických pamiatok v online hlasovaní za poklady Slovenska. O grantový príspevok sa z Hlohovca uchádzajú hneď dve pamiatky. Jednou z nich sú empírové maľby na stropoch Hlohovského zámku, miestnostiach, ktoré boli súčasťou cisárskeho apartmánu. Nachádzajú sa na treťom nadzemnom podlaží a boli najhonosnejšou výzdobou týchto priestorov. Je to podobná výzdoba, ako poznáme z empírového divadla, teda iluzívna maľba, kde sa objavujú rôzne antické motívy. Anielov, geometrické tvary, svastika a dokonca aj nebeské telesa. Niektoré bola aj snaha v minulosti reštaurovať. Jedna z nich, z tých malieb, je práve tu na vedľa mňa v cisárskom apartmáne. Malby sú zafixované a sú pripravené na reštaurovanie. Druhou historickou pamiatkou, ktorá potrebuje záchranu, je západný kamenný gotický portál farského kostola svätého Michala Archaniela. Bol postavený v 15. storočí miestnym zemepánom Mikulášom Ujlakým, ktorého uhorský kráľ Matej Korvin korunoval za kráľa Bosny, čím sa stal i panovníkom. Zaujímavé na tom portále je, že v tej hornej časti sa nachádza v podstate podoba jeho hlavy. Špekulovalo sa, či nejde, dajme tomu, o hlavu Krista, ale vzhľadom na umiestnenie, že nie je úplne v strede. Je to tvár muža zarastenou bradou s kráľovskou korunou, pod ktorou je erb, náležiaci pravdepodobne krajine Bosny. Materiál, z ktorého bol vyhotovený, boli miestne pieskovce. Tie sú známe tým, že sú pomerne mäkké a dosť výrazne zvetrávajú. A keďže táto západná časť farského kostola je aj takouto náporovou stranou, tak dosť utrpel. Portál je teda viac ako 500 ročný. Celkovo sa o víťazstvo súťaži za záchranu uchádza 9 historických pokladov z celého Slovenska. Pamiatky za Hlohovec nominoval Krajský pamiatkový úrad Trnava. Aj touto cestou vyzývame verejnosť, aby sa zapojila do súťaže a hlasovala na stránke nadácie do 31. mája, kde máme šancu získať až 50 000 eur za jednu z nominovaných pamiatok. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia.